No zdar, zdar, dámy paní, já vás vítám na mém kanále u Planet Crafteru. Dávno jsme se neviděli, proběhlo tu na pár updateů a čím začať? Začnem tím, že tu nám jsem si urobil farmu na výrobu látky. Když to tu nám už produkují tyto larvy, tak proč to nevyužít? To nám jsme dali. Aha, mám rozbrané. Je to plné. Ako chcel jsem to posílat len, jako ta látka. 8 tokenů. Může být. No, ale to je nepodstatné. Takže pomaličky automatizujeme. V update, ako nabehol, tak tu na, ako ja mám tie mikročipy, tieto. Tak som ho dal tu na rozlúskať ďalšie. Toto? Ba, nie, ba, nie. No v tomto nie, zobrazí. Čekaj, to mám. Má to náhleď. Jasne, musel by som ho mať v inventári. Takže mi dodalo nové veci dešifrovať. Aha. Mikrošip pripni či 2. Počkej, počkej, počkej. Však včera jsem to robil a už mi dávalo nič. Je vlastně, jako jsem to našiel. Já jsem už byl. Něco další. Pripnutí 2. Tak na to se mrknem. To by malo být tu na. Aha, to na pripnutí 2. Můžeme připnout více receptů. Jasně. Čo na to potřebujeme? Připnutí 1. A to je, že pravým kliknutím a to se vám to připne. Potom jsem mal tento mikročip mapa. Čiže teraz, když dám hocikedy mapu, tak nemusím rozkladať ten display a pěkně si to můžeme takto hocikde. Super. Takže čo to potřebujeme? Tu na potřebujeme jednu flašku. Metanu. Kobalt. Nie, ano, kobalt je tam posledný. Horčík. Zeolit a osmium. A zeolit mám už. Pomaličky presťahovám základňu. Toto by musí asi tiež rozobrať, lebo tam přišel na to, že to bude malé. Takže postupně, postupně, takže tu nám máme ty výrobně. Iridium zeolit. Tu se ještě vrátíme. Všetko postupně. Doufám, že, verím, že to zmestím do ty pol hodiny. Takže dáme si to pripnutí 2. Ja počkej, naprosto si musíš tu jednotku vybrat z hlavy. Tak. A teraz pripnutí 2. Takže. Takže teraz keď budem mať recept, takže napríklad môžem toto. Toto, jo. Aha, takže 3. Dobre. Jsem to natíkal toto a toto. Já je teraz akorát padají modré príšernosti. Dobré, ďalej vynašil jsem si kuchyňu, kde můžete robiť naprosto skvělé věci, čokoládu, vysoké kvalitné jídlo, mouku, čiže z pšenice to pomene na mouku. A keď budeme mať 3 mouky, tak si můžeme urobiť croissant. Alebo sušenku, cookies. Alebo narozeninu dort s medom. Alebo tu budete mať fazole, lilek, tikev, med. Urobíte si varenú fazolu alebo rybí polévku. No. Portály. Nie síra. Som to skontroloval. To už vlastne tie pridané domčeky som všetko zrušil. Čiže už je tu len vrták, ktorý vrtá. Ale na některých lokalitách,
ako je napríklad osmium či zeolit. Tu sú len dva. Nie, tri. Čiže tu nás sa musel zvýšiť výrobu, lebo ono to tu na to píše. Čiže každých 75 sekúnd vyťaží jedno. No a nestihal to, ale takto by som potreboval ešte pozrieť, skontrolovať urán. Urán takisto nestíha, ale tu nás sú dve. Mám to dobre nastavené, je? Tu nabere. Aj tu nabere droník. Mám 20 droníkov, takže ty kmitajú a šlapu. No ale teraz spomínam na to, ešte nie. Takže tu na... Tu nás som ešte nahádzal o pár žabičiek. Vlastne sa mi otvoril už posledný... No teraz to neviem. Voda. Posledný ten level. A tam som... Toto potrebujem. Tu sú voda. 4, tak to rezervy. To bolo. Ešte ďalej. Tuna. Čiže už sa mi otvorili žaby vajíčka 400. Takže už to je takto. No a som si to stopoval, že koľko spraví... No máme 18. 1,18. 1% robí pol hodiny. A to mám... No zatiaľ je 7 rakiet. Ale ako raketa na hmyz, vy potrebujete 3 včely. To je ako... Ups. Yes. Čiže zbierať tie unikátne lemížde. Potom aj mal som problém s týmto. S dusíkom. Žmetam na potom nestihalo. No a potom som mal problém s elektrikou. Ale ako som našiel tie ističe, tak to som si postavil tento energetický optimalizér, v tomto sú len dve poistky. V tomto sú tri poistky. Zobrejte, na sebe čiel energie 150, 150, 150. Čiže 450. Čo pobrať. A obhospodaruje to maximálne 8 zariadení. Čo je presne, keď spravíte sieť 3x3 a do prostriedku to dáte, tak presne týchto 8 to pokrie. To na takisto. No a keď som nemal tieto, čo vlastne vám to môžem ukázať, že keď vyťahnem tieto poistky, tak padne energia. Nepadne. Ja. No. A energeticky si stojíme, že je to tesné. Čiže vyrábame, spotrebujeme 28 tisíc a vyrábame 27 808. Takže pamätajte si, 27 808. A keď to napráskam, tie to upgrady, čo vlastne len tieto super trooper fúzne reaktory, či aké sú to, poháňa. Tak zrazu sme na 93 tisíc. Čiže pamätajte si, mal som 27, čiže viac než 64 tisíc kW, či trojnásobok, hej, mal som 27, čiže takmer 30 a mám teraz 90, viac než 90, takže ako z energiou sme úplne za vodou. Takže energiu mám vyriešenú, takže tam to možno rozoberem. Tu som si začal ukladať tieto záhony, lebo tieto sú asi, by som povedal, že tieto sú najlepšie, že na pestovanie, lebo tie vo vnútri majú nejakú efekt. Tento má hmyz plus 8 gramov za sekundu. Počkaj, závisí, že čo tam pestujem? 8, hej, to je stále to isté. A rastliny 95. A tu na čo vo vnútri pestujem, to poviem, to celú budovu asi pomaličky prerobím, lebo vlastne ako prišli tie nové veci, tak tento rýchlosť energie šance späť. Rýchlosť rostu, to ani nepridáva, no to ani nepridáva nejakú tú biomasu a takéto veci.
A víte, že tu nám musíme napríklad 3 tieto stroje a tam zasadím jeden a včielky sa to postarajú. Len tam tiež zasa treba 3 včielky. No, automatizáciu som urobil na baterky. Takže tu nám vyrába sa kremeň. A lebo ten potrebujem na baterky. Potom tu nám vyrábam tú bioplazmu. To potrebujem na plošáky. Tu nám robím ten iridiový rod. Tu nám som zomrel. A tu nám vyrábam motory. To som ako plánoval, že budem posiať tie rakety. Ale keď som zistil, že potrebujem včielky, tak ako tam to je troška komplikované. No a tu na... Ó, uran sa rozbehol. Tak potom niečo inčie nám začalo teraz chýbať. Všetko je dosť. To si stačí len naštíviť, že on dakedy tí droni... A vidíte, suroviny máme mnoho. Dobre, toto môžeme potrebovať. Takže je noc. A ideme na jádro. Oho. Síra. No, počkaj, toto je ten portál. Ale... Počkaj, ako to bolo? Na ten portál som tuším niečo potreboval. Čo potrebujem na ten portál? Aha, tieto poistky. Poistka násobiča energie. Čiže tie som... Tie som nemal. Takže tie som si musel kúpiť z orbitálnej stanice. A kúpnite násobiča energie. Čiže potreboval som 12 000. Momentálne mám... Aktuálna hodnota inventára 25 000. Jaj! Ja tam mám veci. Obytný priestor 3x3 som si kúpil. Som celkom na to zabudol. Čiže ono, keď vy niečo kúpite, tak ako raketa odletí, vráti sa a automaticky sa prepne, že aby sa nevracal, lebo vlastne by vám to, čo ste si kúpili, by vám predal. Takže... Počkajte. Tak. Dobre, a toto už je na predaj, takže... No a tu nám máme posteľ. Nie, počkaj, to musím takto. Obytný priestor 3x. Ja to musím do oného, jasne. No pozrieme, že... Počkaj, koľko mám peňazí? No. 3600, no tak tu na už asi... Fontána 20 000, obytný priestor s toľkou polina, to sa teším na budúce. Holografický projektor 15 000. Poistky... Nemám toľko. Ale tie poistky to už získame tam. A tu je ešte chytrá látka. To som sa... Semena pšenice. Kakao by to mám. Semeno stromu rosa. 3500. No mohol by sme jeden strom, a nie. Ikry, larva, motýla. 1400? Vajíčka 500. Dobre. Takže, aby som mohol postaviť tam ten portál, buď niekde musíte nájsť tie poistky, ale ja som ich nikde stratil, neviem kde. Zácna. Ja obtrím tu neobvyklú, či nezvyčajnú, či ako sa volá. Nájdem ešte tie tokeny si odomknúť, aby som si vyprázdnil inventár. Tu na. Takže defšifrovať. Nákres postele. Gauč. Látka. Dron 2. A obytný priestor 6x6. Či 3x3. Počkej, priestor. Ho. Ako to bude vyzerať znutra, čiže potrebujem toto a dvere. Takže sa ukáž. 3, 4. Nesprávne. Železo. Jostor, 3, 4.
3 titány, 4 titány a jeden silikon, kremeň a jsem plný. Takže tu na, tu mám tie, tieto, takže toto tu na vyhádžem. A vlastně mám, aha, 3. Dobre, takže můžeme postavit. Takže jen tak zkušebně. A dvere. Oh, bez stĺpov. Ústy. No, takže už s týmto sa dá pracovať lepšie. A možno keď postavím druhu vedľa, vedľa toho. Lebo ako toto je fajn, to na čo je, ale si zberte, že tam sú tie... Nie sú stĺpy. To nás sú tie, tieto prepášky. Že toto je vlastne 4x4. A keď to bude 6x6, tak to bude hustý. Jako ti napísať tu na... No a teraz poďme na ten zázrak. Ja sa tu na vyhádžem do tohto napríklad tu na, čo tu máme. Tuto nepotrebujem, vodu si berem, radšej. Toto nepotrebujem. A toto si dáme. Jedlo, pitie. Vlastne takto. Ja toto jedlo nepotrebujem. Pitie, to je dobré, ale tu nám máme, ha, vysoké kvalitné jídlo. No a chcel by som to tak spraviť, že vlastne takto dole spravím sklady a nad tým, aby som ušetril miesto, že ono to pojme, budú tie výrobníky, lebo vlastne k tomu výrobníku ja nepotrebujem ísť a vlastne hore dole budeme, či dole budeme mať sklady a všetko sa bude pekne prenášať, drony nám to prenesú. No a toto je tá budova, ten portál. Ako ja už tam mám teraz jednu vyhľadanú. A tak, takto. Dobre, takže toto máme zásoby. No a na začiatku, tak to ja vám tu ukážem, že postavíte to, že dáme zavrieť portál. A dáme skenovať. Takže tu na našlo, napríklad prvýkrát keď som bol, tak mi našlo takto a pozriem, že Gausserovi kremeň? Magnetový kremeň? Kokso, to čo je? To s, ako tieto kremeň poznám, ale tieto farebné kremene, ty som nepoznal. Tak som hľadal, hľadal. A nakoniec, vy musíte klikať, pokiaľ nebudete mať to na také zloženie, ako máte. Čiže vlastne na začiatok vyhľadať zdané vraky znova. A vidíte, tu nám i našlo 3 kremene. Vzácnosť 1, obtížnosť 2. Takže v pohode. Vzácnosť 2, obtížnosť 1. Takže toto by bolo tiež v pohode. Zelené sa mi vidí, že som tam mal. Takže mrkneme. 2 zelené a 3 ružové. Alebo 4 ružové tam boli. 3 ružové. Takže môžem otvoriť tento portál alebo tento portál. A tak dajme tento lepšiu vzácnosť. Takže otvoriť. A už sa otvoril portál. No a môžeme ísť? Ups. No a sme. Niekde nás to teleportovalo. Nikam. A... Ideme hľadať. Žaby. Žaby som, ako aj tam som nachádzal žaby, motýle, ale nikdy som nenašiel tú studničku, kde, z ktorej by sme mohli zobrať tie vzorky. Tie ikery. Má to nádherný motýl. Ako tam, čo som bol v tej predošlej lokalite. Napíť sa. No, môžem sa. Takže sa napí. Á, larva, larva, neobvyklá. Presne toto potrebujem.
napisa. Čekaj, to je... Ja na tak zlieta. No ale... No. Nedá sa. A teraz, keď som nabúral do tej steny, tak som si spomenul, že ešte tam teraz pribudla troška terénna úprava. Ale to ak nezabudnem... Ah, bednička. Takže tu na, takisto nachádzate bedničky, svetlice. A ja si to tak radšej rozberám. Nech ma to potom nepletí, keď to poletujem. A tam vidím bedňu. Čiže bedne to je jedna vec. Bežná larva. A tokeny 500, 500. A vidíte to na Gaussový krmen, čiže tie zelené som teraz našiel. Veď, takže nič. Na nič. Ďalšia bedňa. Ale hľadáme vrak lode. Niekde to nebude, ďalších 500. A vidíte, červené. Čiže už sa nám takmer vrátilo všetko, čo sme investovali do vstupu. Tamto si tiež zabudol rozobrať čak. Chce niekde vracať. Vieme, že to tam bol. Kde si? Tam je portál. Bedňa ďalšia. Nie, to je žaba. To je bedňa. A ďalší zelený. Tokeny. Bol som plný. Čiže dobre bolo sa teraz vrátiť, vyložiť, ale... A tam som tuším videl nejaký? Nie. Tam sa nemôžem vyškriebať. To je motýl. Takže tak toto sme tu naprebehli, tak tú druhú stranu. Ako je portál, tak môžem, vyložím sa. Super je, že môžete takto pobehovať hore, dole, hore, dole. Takže si to na... Spravím bedňu veľkú. Super. Takže všetko tam presuň. Ale vráť mi vodu a jedlo. Tak. A svetlice si zoberiem. No, čiže... Tamto stranu sme behli. Tak poďme hľadať tu na... A, už to vidím, už je to tu, aha. Či vidíte, tu je nejaká havarovaná loď. No a poviem vám, toto je bludisko. Vojte dnu. A vrem, keď sa vidíte... Minimálne dve flašky. No ja sa držím takého pravidla, že keď idem dnu, tak stále sa držím po ľavej strane.
tu nějak vyhazit kopec železa. No a tu na, v každé, zatiaľ som našiel, bol len v jednej, je tajna, no tajna. Je uzamknutá miestnosť, musíte nájsť kľúče. Vidíte, to je slepá ulica, takže idem ďalej. Musíte nájsť kľúče a keď nájdete tri kľúče, tak vlastne potom sa vám... Oh, tu už je ten trezor. Takže kde sme skončili? U trezoru. Takže tu je ten trezor. Stovka. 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 Tisíc. Svetlica. Ups, nevyhadzuj. No, tak. A vlastne, tu nás sa dá aj zmeniť. Hoho. A mám energie... Násobič energie, super, takže už budem mať tam 3. Dobre, no a takéto trezory, skrátka, budete nachádzať v týchto vrakoch lodí. Tam, čo som bol predtým, tak to malo 3 úrovne. No a to bolo bludisko. Ja skúsim to nažiť, či ešte nájdem niečo. To je len taká malá loď. A behli sme všetko. No, tak to je len taký malý vrak. Hm, tak toho bolo fakt málo. Odtiaľ sme prišli a to na ECP. Takže toto bola, a však to mala byť dvojková lokalita. A to na už, no toto je vrch. Dobre, no. Tak ešte mrknem, že či náhodou to ešte nie je niečo, ale... To nejaké tie bedničky. Tam ja, hore. Pecto. Funguje jetpack? Prečo? OK, tak ja si myslím, že už som toto celé prebehol. Tam je portál. A odtiaľ to sme vtedy vyšli. Čo mi nefunguje ten po... Jetpack. Anda. Nič. Máme preč. Takže to by boli portály a lokality. A tak to sa pekne zase vrátim. Napapám sa. Takže vidíte, že toto všetko, až na tú vodu a to je jedno jedlo. Takže kryštály, spátky. Počkaj, toto je kontejner, takže toto a toto. Takže 2 červené, 3 zelené som získal. A môžem toto navložiť. A fialové 2. A môžem toto zasa zavrieť portál. Aha, obtížnosť 3, vzácnosť 1. Je to balzamové, tuším nemám. No, tie nemám. Mám len zelené, ružové, fialové.
zelené, rudé, fialové, modrý chýba, takže zkusím ďalej. Zácnost, zelené. Zácnost 3. Jeden fialový, 3 růžové a 2 zelené. Dva či tři? To jsem si nepamětal, či... Dva zelené. Otvoriť. Zase to na to vyhadžem. Všetko. Akorát vodu, jedlo si zoberem. No a to, čo som vravel o tom príchode, tak moment, no. No, kúpiť som pokáha. Nemôžem skákať. Nemôžem použiť jetpack. Čo s tým je? Jaj, že by mi za sebou bol medzerovník? Ako som z tej klavesnice polial vodou. No a tu by mal byť priechod do tej lokality za. Teda neviem, či tá je to, alebo tu ako je. No ako sa začal snívať. Tu vyzerá, že by to mohlo sa dať prejsť. Jo, tu na. To vlastne v určitej časti, v určitom štádiu tej Bože, terraformácie sa vám toto nás zosype a dostanete za to do tej púšte. Čiže máte takú náramnú skratku. Že ja som teraz uprostred, čiže tu na. Tu je naša základňa, tu je to veľké jazero a tu je to púšť. Keď sme sem chceli ísť, tak sme to museli takto obchádzať. Alebo takto. Čiže teraz tu môžete prejsť a môžete ísť sem. Tu nám pekne vidno, ako droníci makajú, kmitajú. Takže vrátim sa zpátky. Takže to nie je taká skratka. Shortcut. A mrkneme do toho ďalšieho biomu, či v portálu. Len tak nakúkneme, možno nájdeme loď. Už to je dosť dlhé, ale... No a tam vlastne hlavne peniaze môžete získavať, tie energetické... Sú buď energetické, takisto sú aj na výrobu kyslíku, tri tie tokeny sú, či poistky. Aha, ja som zabudol povoliť automaticky. Či má to niečo môj? Tak. Dobre. 7000. Aha. Najprv si sa mal pozrieť, až potom si mal odpáliť. Takže máme 7000, no dobre. No a tu nám máme čo? Musíš žiť normálne. Odpredu. Jaj. No a s tým medzerovníkom budem musieť niečo robiť. Vyzerá to tak, že asi... Pošlem klavesnicu do kytek. No takže tu máme ďalšiu lokalitu. Takže tu na nič. Takže takto pekne po obvode. Jednička. Veď. Je voda. No, ako sa to stane tam hore?
Dobre, už sme úplne hore. Leď, vyskoč a leď. To na mapa nefunguje. To len mi ukáže, že sme niekde ďaleko, ďaleko. Takže poďme ďalej preskúmať. Vidím vrak. A dostanem sa tam za chvíľku. V inventári. Takmer plný. Ešte túto bedničku vyložím sa. Peň. Wow, to na sebe poiska pro obchodov... obchodní rakety? Wow. Čiže to, čo nakúpi, o koľko percent to robí? Môžete tu poiska to, aby ste zvýšili rýchlosť raket pro... Je rýchlosť. Takže to nebude násobiteľ ako peniaz, ale kde je portál? To nie je kde bol. Tam je. Takže keď vidím z portálu, tak môžem ísť, nemôžem ísť rovno. Tam je skala. Všetko tam ulož. A zvyšok ulož sem. Alebo... Tak ešte jednu skrinu postavíme. Aj keď tie fléry by som si mohol zobrať. Tak. Nájdeme do tej lode. Mrknúť. Tak ja som vrál, že keď vyjdeme... Počka, keď vyjdem... Tu bol ten portál, áno, to je... Je, to sa nedá. A to nehneď. Je zase nejaká havarovaná loď. Vodu máme tu na zadarmo, takže to sa napí. No. To máš dokonca 3 cesty. 4. No v týchto bedniach sa zatiaľ nič nenašiel nikdy. Mustek. No, tak toto vyzerá na niečo väčšie. Ja som chcel, že by som
Našel ten klíč. No a zase trezor. Štouka, stouka, 500, 1000. Světelný box? Čo sme prišli, tak idem na tejto vetvi teraz. Prekážky. To je všetko? No tak ten prvú loď, čo som našiel, tak to bolo gigantické. Bola to normálne len fialová. A tieto sú úplne také o ničom. Keď zavrám portál, tak vlastne tu akože zostanem. Dúfam, že nie. Dobre, takže takto nejak vyzerajú tie portály. Ja si myslím, že som vám ukázal všetko, čo nové pribudlo. Ako zvieratá to určite nebudú, nebudem mať. Keď som rátal, že 1/100% to urobí za pol hodiny, čiže mi to vychádzalo, že 2000 hodín. A u 200 hodín by som tu musel strávať. Samozrejme, keď sa vylepšia tie veci, takže to bude a toto asi len skráti ten čas let hore-dole. Toto si... Je, počkaj, tady to je kontajner. $1,395, no. Sme získali. Toto si zoberem, aby tu boli len tie veci, čo potrebujeme ohľadom portálu. Takže máme tu na tie tokeny, máme tu na tie fléry a poistku násobič energie, áno. To som chcel tam hodiť. Takže máme dve poistky na energiu, takže ako už sme ťažko za vodou. Teoreticky môžeme predať. Môžeme predať? Keď nájdem. Aktuálna hodnota inventára 6000. No ako fakt, ja tam mám tých 16 generátorov a tie vyprodukujú 3x toľko, koľko vôbec potrebujem. A tak ešte vlastne tento jeden, keď tam dám, tak to bude už úplný masaker. Zaoblený obytný prostor. 15 tisíc. Mám 11 a 6, to by sa mohlo. Ja jej musím mať ako už... Grafický projektor, takže najprv to tam musím poslať a až potom... Dobre, čo tu mám ešte? Vetvice. Povolená. Tak to sa naplnilo na odletí sama. Počkaj, lešie som našiel, nie? Blueprint. Ja aj tu hadicu musím obchádzať. Oh. Ten svetelný box som našiel. Tam bol jeden fialový. Ja to. Neobvyklá larva. Joj. No takže máme 4 červené, 4 fialové, 5 ružových. Len tie modré som zatiaľ nenašiel. Že by som mal hľadať ako z vyššej obtížnosti. No a teraz je to správne.
Tak ještě na tento se mrkneme. Teraz skáčte na vedničky, pozrieme se na tu loď. No ty, kde to ne je to? Džungla. A, loď. No, už ideme o posledné nižšie, už to znamená, že to bude tu najveselšie. Takže... o posledné nižšie. Toto je ono. Čiže to nás tieto prístupové karty. Takže ja pobieham po lodi, aby to nebolo zbytočne dlhé. No, dostali sme sa k trezoru, máme plný inventár. Takže... No, toto je na dve karty. Tak, otvorené. A 3, 4 trezory. Tisíc? 100, 100, 500. Sto, 5 tisíc. Svetelný box. Ďalší. A ja som ho... ja som ho nedomkol. Násobič výroby. Tak to takto prvé všetko uložím také, že... O, tohto máme mraky. Mutagen, ten si vyrobíme, ale... Počkej, motory sú drahšie. Motory sú za 13, to sa nedá ani predať. Toto... Hnojivo... Pastera... No vlastne tieto prístupové karty už nepotrebujem. Ja počkaj. Stovka, stovka, 500, 500, 5000. Plošák. Mikročip s nákresom. Tady to vyhádžem. No a posledný. Čtvrtý. Stovka, 500.
No, takže vidíte, že jako celkom toto už bola troška výnosnejšia akcia. Čo zoberieme? Tie motory môžeme hodiť do obchodníka. Toto nepotrebujem. A mutagen. Ušetrím si čas. Zvaliť. Dobre. Takže asi toľko ohľadom portálov. Teraz len budem dúfať, že sa dostanem odtiaľto spátky domov. Držím sa stále po ľavej strane a niekam sa dostanem. Prvý byl Balzarovi. To sme prišli. Dobre. Takže to bola táto lokalita, neviem, behať ešte po tých bedničkách, alebo nechám to tak. A možno sa to ešte vrátim. Tým, že to nie je taká džungla. Á, tam je portál. Dobre, dajím pani. Ty bude, no, hodina. Jak to postriham. Co mi zdalo? Hej, to sa mi zdalo, že som tam videl jazierko. Čo je? Takže tak. Portály. Počkej, tam sa dalo. Tak. Ešte. Odopni. To stávanie. No aj tomuto som celkom rád. No, namrkneme ten, tú svietiecu kocku, čo to je. Ešte. Rýchlo. Takže. Svetelný box. Dobre, takže to je len mikročip. A ten svetelný box je... Ja si zariadím. Solárny kremeň. Ten ešte nemám, ten zlatý kremeň. Čiže to bude nejaká kocka, ktorá bude svietiť. Hezky. Dobre, takže majte krásne, píšte básne, lajky, komentáre. Pardon, zdieľania. A ahojte.